Ďalšia roklina, ktorú si prejdeme, patrí medzi romantické, tiché a pokojné rokliny. Nesie názov Piecky. Čaká tu na nás nádherná túra bohatými lesnými porastami pomedzi skalné steny. Trasa vedie po žltej turistickej značke, začína v osade Píla a je priechodná len v jednom smere, tak ako všetky rokliny v Slovenskom raji. Zrejme najväčšími lákadlami sú vodopády, a to najmä veľký vodopád s výškou približne 13 metrov a o niečo kratší vodopád Kaskády a 8-metrový terasový vodopád. Roklina Piecky má pre každého turistu pripravenú výzvu: najdlhší rebrík v Národnom parku Slovenský raj. To skrátka musíte zažiť. Cesta popri vodopádoch je zaistená pomocou rebríkov, stúpačiek a reťazí. Roklina Piecky je dlhá asi 4 km s prevýšením 380 metrov a jej prechod vám zaberie približne 2 hodiny. Samotný prechod roklinou Piecky vo vás zanechá určite množstvo nezabudnutelných zážitkov, takže určite odporúčam navštíviť túto krásnu roklinu.